Doporučujem, aké som prišiel, tak som svietil na druhej priečke. Joj, jaké druhé priečky, prosím pekne. Jaké ty druhé priečky tu ty vymýšľaš? A neviem, či sa mi tam zdalo, ale tvoje som videl úplne, že na spodku. Aj, kdeže, kdeže. To si tam... Tam bol taký glitch v systéme, on sa aj zgličoval mapa, keby si tu bol. Že proste zostávali normálne niektoré mesta, ktoré si sa zničili, zostávali stále na mape. A to spôsobilo taký bug, že ja keď si som vyhral, tak toho bota mesta, ktoré boli stále na mape, tak sa rátali ako peniaze. A sa to glitchlo celé a on bol akože na vrchu, chápeš? Akože hej, veď stáva sa mi to občas, hlavne proti tebe. No veď uvidíme toto kolo, či sa to zase náhodou nezbuguje. Je tomu tak. Ok, dobrý začiatok. Over. Ok, dám to sem. Dúfam, že tam rovno vstúpim. Neboj sa, Čo, ty ak by si si to dal musel byť na... šťastný. Ak si to dal na meč, to ver, tak si... Také šťastie som nemal na trapu. No, chránisko je rozbehnutý. Ani nie. No, už dobežal. Ďalšia trapa nastavená. Super. Začíname ostro. Sidíš. A ja pôjdem do do toho dvara v cave isto. Á, nie, tak dotrapím. Čaute. Pekne. Ja viem presne, kde to dám. Tak, to je house. Jak teraz spadnem do trapiny, ako som sa vykúpil, tak sa povracam. Nice! Výborné. Ty, Aspoň naspäť tie super. peniaze, čo som dal do toho. Mám aj extra roll. Ja neviem. Toto je veľmi ostrý začiatok. Aha, ty si vyšší o Peter, dobre. To je lukratívne tých prvých 12 od nového, od trápy teraz. Ah, dobre, už sa to tam rozbieha trošku. Ale zarobil si 100 tisíc. Nezarobil. Teraz Máš to pôjde 2,1 minus 200. milióna. Nie, ja teraz pôjde minus 200 nás. Super. Pekne, čo? Prosím, nie pásca. Jej. Vážne. To je nejaká trap game, alebo je to dobré? Ale... A možno tam je trapa. Ja Škoda. som mu tam nedal veru, no. Nice. Ja neviem. Konečne pozemok. Insane. Trvalo to neskoro 4 minúty. Ja som prešiel štartom, ty môžeš kupovať. Ja ešte nie. A už hrám ešte 5 minút. No, tak to je halus. Tu máš jednu vetu, ja sa tam nedostaneme, takže čo? Úplný klídeček. No, sú jaký charakter, dívaj sa. Už ja musím hádzať. To vážne. A vieš, kde som vstúpil? Do Eru. Úlet. Úlet. Ale celkom som sa bál, že tam bude nejaká. Čo chceš povedať? Sme za 420, úplný kľud. Dobre, uznávam, že nie je to najhoršie. Dobre, mám dve pozemky. Môžem existovať.
Prečo ja nemôžem byť na Stables? Prečo ja nemôžem mať ďalšie šťastie v tej hre? Chcem tak veľa? Vieš, čo chce mať šťastie, Peter? Na to, aby si mal šťastie, musíš mať kopu skill. Akú kopu? Obrovskú. Presne takúto napríklad. Ja by som ťa dobil. Ja mám zase iba Zas. 700 tisíc za... Ja neviem, fakt. Akože, ak budeme často stúpať na tú trapu, tak normálne za chvíľku už polka mapy bude zatrapovaná. No. Veď už teraz je tak minimálne tretina. Že No. kdekoľvek môžeš vstúpiť, tak tam môže byť trapa. Ej, to takých 6 asi zatiaľ. Tam 7. Ale hej, vlastne to je štvrtina mapy, bohužiaľ. Ty kokso. Ešte, že nemá. Ešte, že nemá, no. To je halus, toto fakt. To ty si... Tam Prečo nič som to mal nekúpiš, Peter, kúpiť? a stažuješ sa. Prečo som mal kúpiť Village? Chápeš mi Niečo. to? Aspoň vlajka. A na čo? Radšej si kúpim potom niečo väčšie na Island. A ja potom to Sirius niečo väčšie Island. predáš rovno. Celé. Čože? Nie, ty mi tam pekne vstúpiš, keď vidieš tej trápy posratej. Neexistuje. Ja To neviem. je krása. To je vridi. Bod ulomka jedna. No jaké pekné one. Čo? Číselko. Čo má pekné? Číselko. Teraz budem rád, ak si vlajku kúpim na tom Siren Island a urobím ten. Ďalšie kolo už tam budeš platiť viac na tých Hollow Hills, Peter. Tešíš sa? Ja ďalšie kolo nedožijem. Mne stačí vstúpiť na Mage, a som prehral. Ja si to zaplatím, hej? A nakoniec ja na tom najhoršie dopadnem. A dvakrát po sebe, keby aspoň raz. Ja neviem, fakt. Je to normálne? Ja ešte prežijem. No to nie je normálne, že ešte prežiješ. Ja už som. Ale predstav si, Peter, aký comeback ty teraz môžeš dať? Žiaden. Jediný comeback by bol, keby bot vstúpil. Zobral by šancovú kartičku, že musí odovzdať niekomu mesto. A nejakým zázrakom by som to nebol ja a nebol by to ten najbohatší na hre, čiže ďalší bod. Ako to býva vždycky. Ten, čo má najviac, ešte aj vezme najviac. Aj keď ty si najbohatší vlastne. Ja som Ty nie si na, druhý, najbohatší. na, druhý, na, druhý najbohatší si ty. Lebo máš dva veľmi drahé pozemky. Ten žltý má síce arpiu, ale okrem toho nemá nič také drahé. Aha, port. Nice. Pekné mesto. Ale ako sa im tam páči ten oný Mage Tower tým ľuďom. Povedz mi, Petr, čo tam teba ťahalo, keď tam všetkých ťahá? Hej, no vieš, Mage Tower Capital, to je také... Mám rád hlavné mesta a spájam to s magiou, takže... Tak sa to snažím navštevovať a kombinovať. Dobre, dobre. No, teraz som do šampióna, pôjdem tam ja. Tam nebude veľa. Sa vidí, že ty kde ideš, tak to platí. Super. Ohodí. Kupuj. Krásne. Si to vážne kúpil? Však ja nie som pusy, jak ty, Peter. Ja neviem, Proste u mňa sa fakt. Nie kupujú z... pozemky. A teraz si isto stúpi na Secret Path, ten zelený. Na 100%. Neverím tomu. A ty pôjdeš ďalšie kolo do Justu a on potom zase stúpi do kapitálu, Ty, čo ale ja idem vyhráš. na linku, oh shit. Ty aj sa tebe stačí už iba jeden pozemok? Ja neviem. Ja neviem, ja žasním nad tým, ako niektorí ľudia dokážu mať šťastie. Ne, chápiš to? Jasne, Ale to bol neviem. žltý, to nebol zelený, Peter. To je jedno, stále ti to zaplatí. Krásne. Ja som to presne hovoril. Ja som to úplne hovoril. A teraz pôjdeš do Justu.
Hej, myslíš, Peter? Akože to je napísané v tvojej karme šťastnej. Také niečo neexistuje. Ešte lepšie, fakt. Ešte by to chcel jeden štít, aby som si dal aj na to druhé, to je bolo úplne super. Nie, vieš čo, choď rovno do stable school v Palace Square. Na čo to bude hnať, ale... Ja by som to tiež tak chcel spraviť. Ešte kým ja žijem, vieš, aspoň čo si poviem, že... No, taký možno tam je pasca. Jej! Nice, Peter, comeback! Hej, tak akurát tak... A nič. Nechceš. Bola tu. Mhm, je to tu. Kde by som to mohol hodiť sem? No ten už je tiež GG, ja som GG. Takže ty verzo zelený, ktorý je tiež GG, lebo má len jeden pozemok schopný. Ale kdeže on tých pozemkov má, on ich má 4. A navalené všetky. Ale žltý mu celkom poplatil, to nie, že nie? A to si ty? Jakže som to ja? Však mi dal len 200 tisíc relaxuj, o nič a nejde. A on to šiel, jak to odkúpi mne? Neodkúpi. Ešte, že nemá za čo. Jarda. Ja to sem vidím, že tam je pasta, ale nie je tam pasta. To je zbugnuté. No a ty môžete ešte comeback, Peter. Tomu ver. Je tam 10 krát 105 na R, daj nejaký zázrakom. Ja neviem. A to fakt. Vážne. Á, nice. To som... Dobre, to som pičovino spravil. Čiže, počúvaj ma, to sa ďalšia linka rysuje. No len on potrebuje 3 veci. Nie, veď on za chvíľku pôjde do tvojho milionového pozemku, neboj sa. Ale ešte mi zostalo ERTH, ešte teraz môžem chytiť just na šanci a zarobiť čosi. Je tomu tak? Aj. To nemá čo zaplatiť. Jasné, že až potom to predá, keď sa... Nič. Ty Peter, ty ideš. Keby si nezdúval peniaze, tak to by si bol v jakej pohodičke. Hop, hop, hop. Ok, to nie je zle. To je v pohode. A načo tebe je discount, lebo ty máš... Nice! Jo! Platí ti. Aký je to pocit? Nepopísateľne dobrý. Nádhera. A teraz chod do Eru. No to môj pochod. A nice! Nekupuj tam hotel. Nekupuj tam, bože môj. Ale veď neho kúpi, veď nie je to pekné, takýto kostolík. Mám na to? A mám. Dobre. LTT. Ja som sa chcel odkúpiť vlastne. Nice. No tu je pasty zas. Ty ideš jak píla, Peter? Plus 400, aha, tam mám zem však. Do tomu to bloknem, vlastným domčekom. Ja tam isto pôjdem. Mal by si. Neby to potešilo a tebe by to neuškodilo. No vidíš? Ale to poškodzuje psychicky. Aha, just. Very nice. Vidíš presne? O tomto som hovoril. Dáš to na kapitál? Nie. Ty si na to. Obyčajný slizký. Prečo tam nie teraz trepa? Aj, Peter, no. Zachývam ti. Neublížil som. No to uver, že si neublížil. A tu ty máš ešte kartičku 50% zľava. A tiež pravda, nice. A veď pohoda, za chvíľu mám palaskver, uuuu. A bude dobre. Alebo bude dobre. No, dobre, GG.
Aspoň víme, ktorý had tam dal trapu. A je tomu tak, no, je tomu tak. Kto? To... Aj, bože, bože. Vieš, čo ja rolujem. Ja sa nemám kde ponáhľať a tie 3 milióny tu tam nie sú moc ako lákavé. Nice, GG. Možno tam dal zase trapu. Nedal. Ce, jak si to za milión kúpil, jeden had. Úplne GG EZ. Ten hal, že si tam mal normálne, a nič. Taký early game si tam mal takú raketu. GG EZ, už nemáš vlastne, že? Mám. Máš?